začíname, no. Nesmierne rád, skutočne a hrdý som na vás. Mi pravá ruka, ľavá ruka, týmito dáme kolovať, pán profesor. Tak, pán profesor, sa leteli sme tu na Moravské. No a mávali na mňa takto na to kolegu. Oprieme si, musíme si trošku a urobíme. Aj pán profesor sa rýchlo pozrie. Ale vás tu je však.